Pikachu je predo mnou. Dneska som od rána mal v pláne ísť do mesta fotografovať a trošku natáčať. Vzadu vidíte aj môj tripod, jak sa to volá, statív po slovensky. S tým, že som sa chystal ísť na tzv. Západný bund, čo je také pekné rekreačné miesto pri rieke Huangpu, ale nebýva tu turistov, chodia sem skôr len ľudia s psičkami a na horlezeckú stenu a tak rôzne. A je odtiaľ to pekný výhľad. A chcel som sa ísť už ráno, ale ráno bol lejak. Po obede si celiať prestalo a tak som si povedal, že risknem to a vyrazím predsa len niekam nafotiť a zároveň som si chcel trošku zašprtovať, takže som sa išiel 10 km na bicykli a samozrejme ma chytil zase lejak. Obdobie dažďov, neviem sa rozhodnúť, mám ho rád, nemám ho rád. Mám rád dažď, ale keď vám prší non-stop, v kuse, mesiac, to začína byť trochu otravné. Keď je obdobie dažďov v Šanghaji, musíte si dávať pozor, keď človek perie veci. Niekedy aj týždeň proste veci nevyschnú. A preto, keď konečne vždycky príde taký slnečný deň, tak okamžite vidíte ulice povešané oblečenie. Väčšina týchto takýchto štvrtí obytných má také veľké vešiaky a ľudia zvyknú vešať z okna, pretože v tých malých bytoch nebýva veľa priestorov, takže z okna vytrčajú také železné palice a na tie vešajú prádlo a väčšinou toto sú dni, keď vidie slnečko, keď všetci, celý Šanghaj perie. Ulice sú povešané, celé ozdobené všetkým možným. Od ružových nohavičiek, po periny, vankuše, oblečenie, všetko možné môžete vidieť v tom meste. Väčšina vecí má aj dosť veľkú tendenciu plesnivieť, takže napríklad Šanghajčania, pokiaľ si odkladajú zimné oblečenie do periňáku alebo skôr do posteli, tak vždycky do toho dávajú také, no, také tablety, ktoré odsávajú vlhkosť, pretože oblečenie tu strašne plesnivie. A keď skončí obdobie dažďov, tak prichádzajú zase brutálne teploty. A v auguste aj tajfúny, kedy je obdobie zase tajfúnov a každé 2 týždne príde nejaký tajfún. Musím povedať, že počasie a podnebie v Šanghaji bolo niečo, na čo som si musel zvykať. Ešte ja teplo znášam celkom dobre, takže horúce leta, tajfúny aj obdobie dažďov, to mi až tak nevadí, keď musím povedať, že moja žena v tom trpí, hoci je lokálna Šanghajčanka. Mňa však oveľa viacej než šanghajské leta nič a šanghajské zimy. V Číne vlastne nemajú subtropické mesta, alebo tieto mesta na juhu Číny žiadne kúrenie. Ale v Šanghaji je v zime kosa. Dosť veľká kosa a nikde není kúrenie. To znamená, že je kosa všade. Ako doma, tak aj na ulici, tak aj v úradoch, tak aj v školách. Všade. A je to taká vlhká zima, ktorá ide až do kosti a nedá sa z nej uniknúť aj všade. A ľudia síce majú klimatizácie, ktorými sa dá zohrievať, ale to není úplne ono. A tá zima je tu proste non-stop a akože šanghajské zimy tie ma úplne ničia.
počasie je jedna vec v Šanghaji, ktorá je podstatne iná od Slovenska a dá sa na to zvyknúť. Niektorí ľudia si zvykajú horšie, niektorí lepšie. Ja myslím, že patrí medzi tých, čo som si zvykol lepšie, ale sú veci, na ktoré sa ťažko zvyká. Ja pochádzam zo slovenskej dediny, z Budmeríc, kde býva pár tisíc obyvateľov a Šanghaj má 30 miliónov, kde proste sú všade ľudia, všade sú ľudia a není tu moc samoty. A niektorí ste sa ma aj na to pýtali, že či mi všetky tieto veci v Šanghaji, pri živote v Šanghaji nechybajú. Príroda mi až tak veľmi nechýba, pretože keď robím svoje zájazdy, tak väčšinou ich robím po prírode a dosť veľa do prírody chodím a tým pádom tam si ju nejak vynahradzujem. Ale to, čo mi chýba najviac v Šanghaji, slovenský dedinský dom, na ktorom je stále neustále čo robiť. Pretože u nás v Šanghaji bývame v malom bytiku, také tie staré byty šanghajské sú relatívne malé, 40 až 60 metrov štvorcových. Tie moderné byty už síce veľké, ale sú aj veľmi drahé. A v týchto malých bytikoch proste není až tak veľa čo robiť. Chýbajú mi veľké priestory, osobné priestory veľké, a v ktorých som sám a v ktorých mám kľud a v ktorých môžem sedieť a len tak niečo robiť, hocičo. Pretože v Šanghaji nech idete hocikam, vždy sú tam ľudia. Na dnes už stačí. Je na čase ísť domov. Pôvodne som chcel ísť domov metrom, ale zabudol som si rúšku. Nechcelo sa mi kupovať novú a konečne všetko večer svieti, tak som si predsa len povedal, že skúsim to znova bicyklom.